Vážené cestovateľky, vážení cestovatelia, vítam vás pri ďalšom dieli podcastu Bal bez hraníc a dneska by som vás tu rád privítal s našim novým externým sprievodcom Tomášom Pastierikom. Vítaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, vážim si, že môžem byť tu, že môžem byť súčasť vášho tímu a dúfam, že sa budeme rozprávať o zaujímavých veciach. Dneska sa pozrieme na oblasť, ktorá je podľa mňa pre teba taká asi najtypickejšia, keďže ty veľmi rád chodíš do hôr vo všeobecnosti. Máš rád aj taký ten indický subkontinent, takže výborná kombinácia ísť do Nepálu. Povedz mi, keď si prvýkrát išiel do Nepálu a kedy to aj bolo, čo bola tvoja taká najväčšia motivácia, že za čím si tam chcel ísť a prečo si vybral práve ten Nepál? Pre koho to je? No to bolo vtedy také dosť komplikované, lebo ja som už vtedy akože roky sníval o cestovaní, ale nemal som nejakého parťaka, ktorý mohli so mnou, tak taká iniciačná kniha, ktorú som si v tej dobe prečítal, som veľa čítal cestopisov a tak, bola Fulmaja od Dorotky Notovej, možno pozná niekto tú knihu, keď nie, tak odporúčam prečítať, tiež vás to môže motivovať. No a ja potom, ako som si ju prečítal, som sa rozhodol, že už nebudem na nikoho čakať, nikoho nebudem zháňať, kúpim letenku a idem. S tým ale, že som Dorotke zavolal, že aby som tam mal ako takú nejakú podporu, lebo nemal som ešte vtedy odvahu úplne cestovať v týchto krajinách sám, keďže som bol dovtedy maximálne v Turecku alebo nejaké výletiky také stopárske po Európe. No a ona mi tam dohodila takú svoju spriaznenú rodinku, s ktorou sa kamarátime ináč dodnes, ale k tomu sa ešte asi dostaneme. A v roku 2015 som teda prvýkrát vyrazil do Nepálu, aj keď ináč ja som chcel ísť do Indie, ale práve tá kniha ma potom nejak tak namnadila viacej na ten Nepál. A bolo to roku 2015. Možno, Dobré obdobie si si. Áno, že to obdobie na vycestovanie do Nepálu, hlavne teda v maji, kedy tam bolo najväčšie zemetrasenie za posledných asi 100 rokov. No a môj let bol presne týždeň po tom zemetrasení. Takže až do odletu to bolo veľmi napínavé, či vlastne odletím. Ja som ináč na poslednú chvíľu aj zohnal takého kamoša, s ktorým sme sa dlho poznali a úplne náhodou sme sa stretli na jednom koncerte a on sa ku mne pridal. Tak sa to nejak tak akože celkom pekne pospájalo, až na to teda, že nastalo to zemetrasenie a my sme ešte deň pred odletom nevedeli, že či odletíme, ale nakoniec teda spojaznili to letisko a dalo sa letieť. No a o to silnejšie to potom bolo celé, keď sme vystúpili z toho letiska, jednak prvýkrát v takomto takže radikálne odlišnom prostredí, v ušnom Katmandu, veď poznáš to asi sám, ako na teba môže zapôsobiť takéto mesto. Plus, keď sme tam videli tie zrútené budovy, ktoré boli v podstate na každej ulici nejaké stanové mestečka s ľuďmi, ktorí prišli od domov, tak to bola taká veľmi široká zmes pozitívnych, ale aj negatívnych pocitov, ktoré sme potom spracovali až po hotel a tam sme si dali prvého oslavného panáčika, že zvládli sme to a hneď po ňom došlo ďalšie zemetrasenie, také tie dotrasy. Zažil si ho priamo tam. Ale tie dotrasy už len. Také, vieš, magnitúda tam bola vtedy? Bola nejaká 5,8. To je dosť silné. To bolo ešte stále. Nemalo to ten hlavný raz, samozrejme. Akurát, že to, čo už malo spadnúť, spadlo, takže už na tom dotrase nič nespadlo, takže nás to nejaké katastrofy tam obišli a dokonca vtedy sme nemerili ani primárne na hory, ale chceli sme skôr spoznávať taký autentický život ľudí na dedinách, takže tá Dorotka nám vybavila tú rodinu kúsok od Pokhary, ale v džungli, nie v nejakej turisticky navštevovanej oblasti a stade sme mali výhľad prvýkrát aj na Himalaj a vlastne sme tam trávili asi 8 dní taký lokálny život s rodinkou, úplne že totálne bežný, v podstate ničím ani extra zaujímavý, ale tým, aký bol odlišný pre nás, Európanov, tak nás to tak poznačilo, že na ďalší rok sme začali plánovať už také solo výlety, stopárske výlety, niekoľkomesačné výlety a v podstate odvtedy každý rok cestujem asi 4 mesiace, niekedy viac, niekedy menej. Takže fakt iniciačný výlet a vďaka tomu sa veľmi rád vraciam aj do Nepálu, kde som potom už postupne začal objavovať aj treky rôzne a milujem to tam. Mne to inak pripomína aj celkom moje prvé začiatky takéhoto solo cestovania, lebo úplne prvú cestu ja som mal niekde do Podnesterska na len 3 dní, ale prvýkrát, čo som fakt išiel, že sám mimo Európu, tak bol tiež Nepál, nie 2015, ale tuším 18. A ja som bol v tom roku 2018 prekvapený, že som stále videl obrovské stopy po tých zemetraseniach. A do dnešného dňa v niektorých častiach Katmandu alebo Bhaktapuru to je stále vidieť. Samozrejme, urobil sa obrovský pokrok už, keď som tam bol minulý rok.
Sám som videl, že hlavne na námestí Durbar, koľko sa toho už opravilo, aj tie paláce, niektoré zrenovované, už to nie je konečne popadané, ale stále je tam množstvo budov, ktoré sú takými tými drevenými piliermi podopierané, aby to nespadlo. Ako to vnímaš možno ty túto záležitosť naprieč tými rokmi, lebo tak keď hovorí, že bol si tam asi teraz skoro každý rok, predpokladám od toho roku 2015, to je kopec návštev, tebe sa tá krajina mení pred očami. Potom tam bola tá korona, to som nebol, ale potom sme šli 2017, 2020, cez koronu sme neboli a po korone každý rok. A ako presne hovoríš, na tom Durbari to veľmi vidieť, lebo ten bol ešte 2017, myslím, že aj neprístupný. Sa stále rekonštruoval ako dneska a potom zemetrasenie ako vypadá, tak to je z toho aj jedno. Ale keď ideš aj hlavne na tie hory, na tú oblasť Langtang, čo je priamo nad Katmandu, kde bolo aj to epicentrum, tak tam vidíš stále veľa budov popadaných, dokonca nejaké hotely sú tam, ktorí sú tak akože nakrivo, že už by aj spadli, ale stále nespadnú. Ale až také komické, že prečo tam nikto s tým nerobí, že tam chcú, aby to nejakoho padlo alebo čo, tak to sa samozrejme tak obchádza. Tak tam stále vidíš tie stopy, ale aj to, ako to zrenovovali, lebo veľa budov alebo hotelíkov, domčekov je tam postavených úplne na novo namalovaných. Aj tá dedinka Kanjingompa, ktorou sa končí, teda Klangtang, tak je teraz taká farebná, kvôli tomu, že je celá zrenovovaná a každý domček je natretý inou farbou. Tak je to iné, nové, ale zase chytilo to úplne taký nový raz. No a ty si teda tu šiel najprv k tej rodinke, hej? Že to bol taký tvoj prvý kontakt s lokálnym Nepálom, sa dá povedať, takým vidieckejším? To bolo priamo kontakt s tým najautentickejším Nepálom v mojich očiach, lebo my sme strávili jednu noc v Katmandu. To bola skôr len taká party, kedy si ja nestihol všetko tam pobrať, lebo sme boli len v Tameli, aj keď, ako vieš, ten Tamel samotný tiež toho vie veľa ponúknuť. No a potom sme sa presunuli priamo k tej rodinke, k Padamovi a jeho 2 deťom a k jeho žene. No a trávili sme tam čas tak po nepálsku. To znamená, že porobil sa niečo okolo domu. Chodili sme, on bol jak taká opička, on proste sa vedel vydliapať, vyškriabať na hociaký strom a sekal tam mačetami tú potravu on tam mal nejakých bivolov, kozičky a tak sme mu s týmto pomáhali, on sekal, my sme odnášali. Ale toto sa vždycky porobilo tak za hodinku, za 2 a to bola celodenná práca, čo on mal na starosti. A potom tí Nepálci len tak posedávajú, popíjajú čaj, usmievajú sa a to bolo také moje prvé uvedomenie, že a pripadali mi, že úplne spokojní. A vieš si tu v západnej civilizácii predstaviť ľudí, čo tu len tak budú posedávať bez telefónu, vtedy ešte popíjať čaj a byť pri tom úplne spokojní. Hlavne mi už tak rýchly život všeobecne, že ja osobne si to neviem ani predstaviť, že takto úplne len vypnúť na týždeň, nie je to ešte fungovať. Áno, ja s tým mám problém, potom som to neskôr zistil aj na tom pobyte v buddhistskom kláštore, to sa tiež o tom asi ešte môžeme rozprávať, že aká odlišná je aj v tomto tá kultúra, nie len etnicky, nábožensky, ale aj v tom trávení voľného času. Samozrejme v mestách je to aj tam už inak, každý mobil v ruke, ale vtedy v tom 2015 proste ľudia posedávali, občas prišiel sused, sa s nami odfotiť, dali sme čajík, keď vedel po anglicky, tak pokecali. Keď mal rakši, to je takéto lokálne nepálske vínko, tak sa popilo nejaké vínko, ale v podstate tam nebolo až tak moc čo robiť, ale aj to bolo na tom nakoniec to nádherné. Hej, že nás to začalo učiť užívať si ten prítomný okamih a nebola to len fráza, jak sa to dneska tak hovorí u nás, že užívaj prítomného okamihu, ale popri tom musíš stále niečo robiť, musíš na budúcnosť, na peniaze, na Instagram, na Facebook a toto všetko. A tam to zrazu všetko zmizlo a bola fakt doslova len prítomná chvíľa, len tá príroda, tí ľudia a my s nimi. Mne to príde, že vy ste v podstate zažívali po cestovateľskej stránke jednak strašne autentické okamihy, lebo to málo kedy si ten človek nájde ozaj počas toho cestovania, keď si vidieť tam pamiatky, tam výhľady, tu ide na trh a podobne, tak málo kedy si nájde čas naozaj ostať s tými ľuďmi a nasiť autenticky tú atmosféru, pochopiť trochu ten ich život, ale sa to u teba asi úplne tak preklenulo aj počas tých návštev toho Nepálu. Aspoň mi tak príde, že do takého až životného obohatenia vnútorného, nie? No to nakoniec skončilo, nie že by som to plánoval, ale
na mňa sa veľa vecí tak nejak lepilo bez toho, aby som si to uvedomoval a menilo mi to v podstate aj samého seba tak trošku. A dneska si žijem v podstate tak trošku nepalský život, lebo mám taký malinký s manželkou dnes už domček v Karpatoch nad Stupavou, kde to aj sme si to tak prispôsobili, že to tam vypadá dosť nepalsky a žijeme v takom pokoji mimo mesta, mimo ruchu a pokým sa dá, tak tiež si tam spravíme ten nepalský čaj a sadneme si na terasu a len tak vychutnávame tú silu toho prítomného okamihu, ak teda nemusím kosiť trávu, robiť plot, variť. A tak to je jak aj na tej dedine v podstate, len na miesto bivolov, tak robíš iné veci. Áno. Každopádne, počas tvojich návštev ty si sa začal čím ďalej tým viac presúvať aj do tých hôr a častokrát si začal po Himalájach chodiť. Veľa ľudí má takú tú predstavu, že Himaláje, že však tam potrebujem roky skúseností teraz mať vyšlapané, neviem aké predtým 5000-ky samé a mačky si doniesť, ťažkú nejakú výbavu, vždycky potrebuješ možno nejakú kyslíkovú bombu, že ľudia si vlastne pri slove Himalájach predstavia hneď ten výstup na Mount Everest. Tak aká je tá realita, že môžem aj ja ako človek, čo zájde na trek niekde v Tatrách možno raz, dvakrát do roka a som fyzicky zdatný v pohode tie Himalaje zvládnuť? No to si povedal úplne presne, lebo aj mňa sa dokonca veľakrát ľudia aj na prednáškach alebo hoci kde pýtajú, že či som bol na Evereste a že či o tom snívam a že kedy pôjdem na Everest a pritom ja som není žiadny horolezec a no ľudia proste to majú spojené s tými extrémnymi alebo extrémnejšími výstupmi. A keď idem aj s kamarádmi, ja sú to akože klienti, ale ja im hovorím kamarádi, lebo postupne sa s nás väčšinou stanú kamarádi, tak presne majú takéto otázky, že cepín, mačky, či povieme poľadovci a tak podobne. Ale realita je taká, že záleží aký trek, ale taký štandardný stredne náročný trek tam zvládne podľa mňa každý, kto má rád pohyb a kto je zvyknutý sa hýbať v horách aj tu na Slovensku. A nemusí to byť vôbec nejaký extrémny horský športovec, že každý víkend na horách, ale kto má ako také skúsenosti s horami a ten pohyb mu je prirodzený, tak by to tam mal zvládnuť, pokým ale na neho neprídu nejaké komplikácie s výškou, lebo to je jediná vec, čo sa nedá natrénovať. Je to do určitej miery geneticky dané, takže veľmi individuálne to je. Veľmi individuálne a zažil som na rovnakom treku, že jeden môj kamarát, klient to musel vzdať 4000 a ostať na hoteli a to bol namakaný chlap dvojmetrový, ktorý cvičí, posiluje, športuje a babička, čo bola s nami, alebo pani, ktorá mala, myslím, že 64 rokov, tak to dalo takmer bez problémov. To sú tie životné skúsenosti, ale samozrejme toto chápem. Ja čo som aj veľakrát čítal, tak práve takí ľudia, čo majú aj že veľa svalstva, tak majú problém, lebo oni tým, že sú svalnatí, potrebujú o mnoho viacej kyslíka na to, aby ich telo fungovalo. A dokonca je taký paradox, to som len počul, neviem, či to je pravda, ale dokonca, že aj fajčiari to tam vedia mať jednoduchšie v rámci tej výškovky, lebo nepotrebujú toľko kyslíka. Ja, že ma vytrénovali. Áno, že to ich telo je zvyknuté na menší príjem kyslíka a preto im tá ako výškovka nerobí taký problém. Samozrejme s kondičkou to tam potom môžu mať horšie. V Nepale som síce v takýchto výškach nebol, ale bol som v Indii aj v skoro 5,5 tisíc. A si pamätám, že ja keď už som prvýkrát že sme prileteli lietadlom do nejakých 3500, to bolo v Ladachu, tak ja som si hovoril, že behávam, športujem, že ja to musím presne zvládnuť. Akože nemal som žiadnu že vážnu výškovú chorobu, ale ja som tie prvé 2 dni ozaj cítil ťažkosti len pri vychádzaní na schody, že som sa normálne zadýchal na jednom poschodí budovy a každý jeden deň som sa 1-2 krát za noc zobudil na to, že lapám po dychu, že normálne na prázdno sa proste chcem nadýchnuť. A u teba to možno bolo silnejšie tým, že si tam priletel? Áno, vtedy príde ten najväčší šok, lebo my aj keď trekujeme, záleží ako ktorý trek, ale dajme tomu začíname v 1500 a potom ideme pomaličky, že spravíme denne max 10 km, 12, čím vyššie, tak potom tých kilometrov je menej a v žiadnom prípade sa nenaháňame, aby to tempo bolo nadstavené na celú skupinu a nielen na tých najrýchlejších. Samozrejme, tí, čo chcú ísť trošku rýchlejšie, môžu ísť. Nás je tam vždycky viac. Ja bývam väčšinou vpredu, nejaký môj kamarát Nepálec je vzadu a tak to máme nejak odkontrolované, aby boli v bezpečí aj tí rýchlejší, aj tí pomalší a zároveň sme nikoho nebrzdili alebo ani nenáhlili.
a vždycky sa potom stretneme na nejakom mieste a pokračujeme ďalej. No od akej výšky z tvojej skúsenosti aj to začína byť také možno, že pomaličky kritickejšie a náročnejšie? A čo robiť, keď človek teda už cíti príznaky tej výškovej choroby? Ako také nejaké prvé príznaky, to je dýchanie, že sa vám ťažšie dýcha, idete pomalšie, to začína okolo 3500, ale zase ako u koho. Zažil som niekoho, že ani 4500 necítil, ale tak globálne od tých 3500 to začne byť trošku náročnejšie a od tých 4000 trošku viac, ale záleží proste od človeka. Ja osobne začínam tak horšie dýchať 4500 a niekde v 5000 ma začína pobolievať hlava niekedy. Ale určite od tých 5000 už treba dávať vážny pozor na ľudí a pýtať sa ich, ako sa cítia. Ja to chcem aj od nich, aby mi sami hovorili, ako sa cítia, a v prípade, že zvážime náš ten tím, že už je toho moc, tak vždycky pošleme niekoho s tým daným kamarádom, nech ide dole, lebo jediný liek, ako potlačiť tie príznaky, keď sú už nejaké moc vážnejšie, je, že zísť dole. Čiže žiadne lieky, žiadne nejaké teraz meditačné záležitosti, najlepšie. Lieky už, keď sa to nedá nejak inak vyriešiť, keď sa nedá klesať. Napríklad, že prídete večer niekde a tam chytí niekoho nejaký taký ťažší stav a neviete v tej chvíli toho človeka transportovať nejak dole, tak vtedy sa to dá riešiť nejakými liekami, ale ja osobne som v takejto situácii ešte nebol, vždycky pomohlo zostup dole. Podstatné asi dôležité je tá prevencia, že pomaličky ísť, pomaličky, nenaháňať sa, a aj keď sa cítite dobre, tak nehávať si nejakú rezervu, že nedávať do toho všetko, že cítim sa dobre, tak pôjdem čo najrychlejšie. Nie. Treba si nehávať rezervy a treba počúvať svoje telo a netreba sa bať povedať, že radšej pôjdem dole. Aj keď je vrchol 100 metrov nad vami, tak nie je žiadna hanba sa nikdy otočiť. Mňa by veľmi zaujímalo od teba, keby si mi dal 2 tracky. Jeden mi povedz, ktorý odporúčaš, že úplne nejakému začiatočníkovi, a druhý mi povedz, ktorý je tvoj najobľúbenejší doteraz, ktorých si absolvoval. Záleží aj, čo chce človek vidieť, ale ten Langtang si myslím, že je univerzálny track aj pre začiatočníkov, ale užije si to tam človek aj, ktorý má už niečo pochodené, lebo je naozaj krásny, má čo ponúknuť a není to trek len cez sedla, lebo na konci tej výstupovej dedinke poslednej sú tam 3 možnosti, kedy človek môže dosiahnuť kopce, ktoré sú akože píky, nie teda sedla. Takže je tam kopec Kanjingri, ktorý je 4700, Cerkori, ktorý má takmer bez 15 metrov 5000 a stade sú fakt, že neuveriteľné výhľady. Takže to je taký univerzálny trek pre každého, on trvá dokopy 6 dní, akože šlapania hore-dole. Takže ani v tomto to nie je nejak extra. A je to nejaký okruh, alebo ideš tam a späť? Ideš tam a späť, ale tá cesta dole sa dá prispôsobiť trošku, že ideš jemne, vykročíš, ideš druhou stranou vlastne údolia. Takže nie je to monotónne, že ideš úplne tou istou cestou. A zaujímavé, keď ideš druhou cestou údolia, tak tam je väčšinou etnikum Tamang, ale ak prídeš údolie a už to tam šerpovia. Šerpov väčšina ľudí považuje, že to sú tí, že to je povolanie vlastne nepálske a sú to tí, ktorí pomáhajú expedíciám alebo turistom, trekerom vynášať výkladky alebo im pomôžu s batohom, ale originál je to sekta. Je to kasta a zároveň aj etnikum. Aha, čiže oni majú svoju vlastnú unikátnu kultúru tým pádom a sú takto rozdelení na tomto území okolo toho treku pri Langtangu. Tak sú na 2 časti, keby takto údolia, hej? Áno. No, tam sú vlastne len 2-3 dedinky tých šerpov a ostatné sú tamanské. A vidíš naozaj nejaký aj zásadný veľký rozdiel? Keď ako bežný človek si to nevšimne, si myslím, ale ja tým, že už tam tých ľudí, aj tam mám kamarátske vzťahy, tak na oblečení. Obidvaja sú vlastne potomkovia Tibeťanov, takže aj jazyk sa líši od tej nepálštiny. Nepálština je veľmi príbuzná hinštine. A tam na horách, tak tam už sú také jazykové vetvy, ktoré vychádzajú buď z tibetčiny alebo z čínštiny. Takže človek to môže počuť a vidieť na jemných takých akože odlišnostiach na tých ich krojoch ako keby. Dá sa povedať, že Langtang Trek, keďže ho aj spomínaš už viackrát, na začiatku si ho spomenul, je taký medzi tvojimi najobľúbenejšími? Áno, ale nie je to len preto, že tam je krásne, ale že tam mám už vytvorené vzťahy. A tie vzťahy sú taká pridávna hodnota, že prídem do hotela,
proste hotel vlastne kamoš, ktorý je proste v srdce na dlani a tak sa k nám potom aj chová, že tam vie potom spraviť takú inú atmosféru. Potom, čo je ešte taký môj srdcový, tak to je ten možno jeden z najznámejších trekov Annapurna Circuit. Ten by som povedal, že také možno top 2, 3, čo asi ľudia chodia, nie? V rámci ale i v Nepále. Ale ja som tam bol vlastne len raz, ale bol som tam v zime. To musela byť ale zaujímavá záležitosť zime to šlapanie. Bolo to asi o dosť náročnejšie ako cez sezónu, kvôli tomu snehu a kvôli tomu, že v noci boli fakt tie teploty, tam klesalo k -20. A bolo to aj na začiatku covidu, úplne február 2020, keď sa to všetko začínalo. Takže tam dokopy nikto nebol. Tak som si užil zimné Himalaje, nie úplne bez turistov, ale s minimum turistov. A bol to pre mňa taký až spirituálny zážitok, lebo ja som sa tam krátko už pod tým sedlom Torong La Pass, čo je najvyššie položené sedlo v Nepále, dostupné aj pre nehrolezcov, ktoré má skoro 5500 metrov. Tak som tam zažil taký svoj osobný zážitok, ktorý popisujú ináč aj horolezci niekedy, že ocitneš sa proste v prostredí, kde sú okolo teba len hory, žiadni ľudia, poujeva tam taký ten Vánok, mierne už zamrznutý, do teba hreje slnko a ty si uvedomíš, že takúto krásu, že to fakt musí mať niečo hlbšie a ako keby, ono to bude znieť tak pateticky, ale tak nejak som uveril, že niečo vyššie existuje ako sme my. Vnútorná Šangri-La možno? No, taká na turistickej trase, ale v tom kontexte, kedy som tam bol. Hlavne v tej zime asi, že to je o to umocnené, že nemáš tých ľudí okolo seba, tie davy, nie? Hej. No a v Annapurna koľko trvá, keď chceš prejsť celý ten kruh? Dneska sa to mení, lebo ono tam kedysi nebola postavená cesta. Dnes už je po také mestečko, že Manang, čo je posledné väčšie mesto na tom treku, vo výške asi 3500 metrov. No odtiaľ potom už začína taká riadna divočina a dneska sa po ten Manang dá dostať jeepom, takže veľa ľudí si to už dneska tak skracuje, že ide do Manangu, až tam začne, čo neodporúčam, lebo začať 3500, keď ste neaklimatizovaní, ako vie to zle dopadnúť. A vtedy vlastne, pokým prejdete to sedlo a zidete do takého ďalšieho posvetného mesta Muktinat, tak to viete spraviť za nejakých 5 dní, ale to je podľa mňa by to nedávalo zmysel. Lebo tam aj tie dedinky pod tým a tá celá cesta vlastne, ako sa hovorí, je cieľ. Takže mne to vtedy trvalo nejakých 13 dní, ale úplne pôvodný trek Annapurna Circuit mal 21 dní. Tak to je dlho už. No, ale to už málo kto dneska robí. Každopádne niektoré tie treky sa aj tak prelínajú, sú tam menej populárnejšie. Ty u nás aktuálne organizuješ ako zájazdy 2 treky. Jeden je ten tvoj obľúbený, ten Langtang, ktorý je vhodnejší pre začiatočníkov. Druhé ty vlastne organizuješ u nás Manasulu, čo je aj okrajovo súčasťou Annapurna. Tam sa spájajú tie regióny Manasulu a Annapurna. Sa tak v jednom bode aj pretínajú a tam, kde Annapurna začína, tak Manasulu. Vieme ale teda povedať, že Langtang možno pre takých tých, ktorí si ešte tak veľa netrúfajú a ten Manasulu je už pre nejakých, že stredne pokročilých. Ktorí majú trošku viac možno skúsenosti s tými horami, že ich neprekvapí alebo nezaskočí, že 12 dní budú v nemoc komfortných podmienkách a nemusia mať skúsenosti len s horami, ale dajme tomu možno aj z cestovaní v takých náročnejších krajinách, lebo Nepál, aj keď sa to zdá, že turistická krajina, kopec ľudí tam chodí, tak ono to je celkom divočina aj v rámci toho transportu a moc sa to stále nemení. Autobus z Katmandu do Pokhary je legendárny, čo sa ide od rána do večera 10 hodín, či koľko nie. To je tá najlepšia cesta, čo tam majú. A diaľnica. Oni ho teraz síce prejábajú a má sa to zlepšiť, ale tým, že ho prejábajú, tak je to ešte horšie, ako to bolo. Koľko to je kilometrov? Nepamätáš si? A nie je to veľa. Vieš čo, ja to tam na hodiny počítam. Takže 12 hodín to asi. Hej. Ale nie je to veľká vzdialenosť, že naozaj ten autobus ide pomaličky, natriasa sa celý čas. Ja keď som to išiel prvýkrát tým autobusom, tak ja blbec som si sadol úplne dozadu. To je tá šera, no. Tam sa trápš najviac. No a keď ideš zase na tie hory, tak tam sú tie cesty ešte oveľa horšie. To verím. Takže, ale ako je to super zážitok, len človek ho potom nechce asi opakovať moc často. Je to súčasť tej skúsenosti. Áno. Ale ja tým, že už som tam bol neviem koľkokrát, tak keď ideme teraz na hory, tak volím skôr buď zdieľaný jeep, alebo takú nejakú dodávočku. No keď asi je vás viacej, tak to ani už toľko nevychádza draho, nie? Hej, oplatí sa to. No a
máš možno nejaký sen v Himalajách, čo by si raz chcel splniť? Ja strašne stívam o tom treku na Kanchenjungu, čo je na hranicách s Indiou a Nepálom. Ten je taký jeden z tých najdrsnejších v rámci tých trekov, čo sa chodí, ale tam človek potrebuje tie 3 týždne a ešte sa mi to nepodarilo zakomponovať do všetkého. Ja som ešte počul, že veľa takých ľudí, čo už chcú ísť do niečoho, že extrémnejšieho alebo takého, že izolovanejšieho, takže do Mustangu chodia. No, do Horného. No, ale že tam aj nejaké špeciálne, ešte špeciálnejšie povolenia, lebo v Himalajách, keď chceš trekovať, vlastne potrebuješ si vybaviť tie povolenia, no, ale je to asi ľahká záležitosť. Viac menej easy, ako zaberie ti to nejaké hodiny, ale viac menej easy a není to... Len treba vedieť, kde, kedy. Treba vedieť, kde, za koľko. Jasno. Ale vybavíš pomerne ľahko, alebo ti to vybaví agentúra. A čo ubytovanie všeobecne, keď ideš na takýto trek? Čo si mám predstaviť? No, na trekoch sa dá ubytovať v každej dedinke po ceste, ale není to moc komfortné ubytovanie z hľadiska toho, že na tej izbe sú len postele 2 a to je všetko a nekúri sa tam. Tak aspoň to má tú pravú horskú atmosféru. A ja dúfam, že tak bude navždy a že sa tam nezačnú zavádzať nejaké vykurovacie jednotky, lebo proste tie hory treba zažiť intenzívne, takže tam treba mať kvalitný spacák a tým pádom je to vyriešené. Jediné miesto, kde sa kúri, je potom také tie zdieľané jedálne, kde sa potom tí ľudia aj večer stretávajú a viete tam spoznať zaujímavé všelijaké príbehy od iných cestovateľov alebo trekerov. Ja som tam tiež spoznal takého Roberta, s ktorým som dodnes v kontakte a ja som stretol práve na tom Annapurna Circuite v zime a to bol pán, čo mal 64 rokov a tiež to išiel solo. Takže dá sa to v hociakom veku skoro, keď človek je pripravený mentálne a fyzicky. No a hlavne keď sa rozvediete, pridáte dom a stane sa, on bol Australan, stane sa z vás bohač, ktorý si chce splniť sny, na ktoré nemal čas v tom manželstve, tak to bolo... Treba si to niekde vybiť a... No, a ináč vybíja to doteraz, to bolo 2020 a on je stále na cestách odvtedy. Šikovný chalanisko na staré kolena. Každopádne Nepál je známy, ako sme to už načrtli viackrát, aj buddhizmom. No a práve v horách častokrát vidieť všetky tie tibetské buddhistické vlajočky, jak tam vlajú. Majú na sebe tie mantry, ktoré sa teraz vetrom rozfúkávajú do okolia a prajú nám rôzne šťastie a pozitívnu energiu. Vidíš tam, keď ideš na tieto treky, aj bežne nejaké teraz buddhistické stupy alebo buddhistické kláštory? Veľa, mnoho. Takže s mníchmi sa tam vieš dostať bežne do nejakého kontaktu? S mníchmi, ako sú tam aj kláštory, ale tí mnísi až tak často priamo na tých trekoch nepochodujú, občas nejakého zazriete, ale buddhistov, hlavne toho tibetského lamaistického smeru, tých mnoho. A dokonca naposledy sa nám stala tam taká vec v Kanchenjungu, to je teda tá dedinka na konci Langtangu, že tam mali pohrebnú ceremóniu. Niekto významný z tej dediny zomrel a oni nejaké dni na to spravia takú ceremóniu, kedy opakujú jednak tie mantry a každý, kto ide okolo, tak je ich hosť. Takže nás volali dovnútra, sme si prisadli k ním, boli tam také 2 miestnosti, v jednej sa modlili muži, v druhej miestnosti ženy, no a ponúkali nám lokálne víno rôzneho druhu a aj nejaké jednoduché jedlo a to bolo to malo to krásne, že napriek tomu, že to je turistická oblasť, že sa na nás nevykašľali, že si nepovedali len, že ďalšia skupinka turistov, ale... Je to úprimne od srdca. Úprimne od srdca, či si turista, neturista, Európán, taký, hentaký, tak proste celú skupinu nás tam zavolali a pre ľudí, ktorí boli so mnou, to bol možno jeden z najsilnejších zážitkov vôbec na tom vozovkách za jazde, lebo nebolo to plánované a bolo to taký krásny bonus a bolo to fakt pekné od tých ľudí. Ty si ale teraz naposledy, keď si bol v Nepále, tak si ostal niekoľko dní aj prespávať v buddhistickom kláštore. Kde to bolo a aké to bolo? Jak by si opísal tú skúsenosť? To bol... Nenudil si sa už potom? Dostane sa k tomu. To bol veľmi taký spontánny plán, lebo mne sa tam stali nejaké udalosti vtedy a mala mi prísť ešte jedna skupina a nakoniec neprišla. Nie mojou vinou, ale zostal mi tam zrazu dosť veľký priestor na nejaké také možno sny, ktoré som si nikdy nesplnil a ten jeden z nich bol, že stráviť nejaký čas v buddhistickom kláštore. Ja som ich síce predtým už navštívil mnoho, či už v Indii alebo v Nepále, ale len tak, že som tam nakúkol, možno si tam dal nejaký čaj a šiel ďalej. Ale chcel som si vyskúšať taký experiment, že byť len sám so sebou, hlavne odpojiť sa od sietí, od internetu, jesť vegetariánsky, aj keď ja aj bežne jem hlavne vegetariánsky, ale tak som tam chcel, že tak striktne.
a bez akékoľvek takého ako výdobytku, na ktorého som bol zvyknutý, takže ani žiadne piviečko a nič. Fakt taký jednoduchý život. No a naďabil som na jeden kláštor priamo v Katmandu a v tej oblasti Budhanat, čo je tak na severe. To bol v podstate kúsok od tej najslavnejšej buddhistickej stúpy Bodha, čo je vlastne asi najväčšia stúpa v Nepale. No a zistil som tam napísal, že či môžem prísť. A on, že jasné, že dojdi. A ja som chcel najskôr vyskúšať taký nejaký oficiálny program, ktorý tam niekedy ponúkajú, že sú v tichu, nejakú dobu nemôže sa s nikým rozprávať, ale to bolo nejak plné. Tak hovoria, že máme tu ešte vedľa jeden kláštor, ale to je pre naše sestry. Takže to bol ženský kláštor, plus tam boli deti. Že tam môžeš ísť, že tam sú voľné izby a môžeš tam stráviť koľko chceš času a byť taký pozorovateľ, že keď chceš sa môžeš zúčastňovať našich ceremonií, keď nie. Tak som povedal, že jasné, že aj to môže byť zaujímavá skúsenosť. Môj plán bol 10 dní, ale tam ten režim bol fakt veľmi monotónny. Každý deň sa stávalo o 4:30, o 5:00 začínala prvá pudža. Pudža je v hinduizme, buddhizme, to sú vlastne náboženské ceremonie akékoľvek typu, či už mantry, modlitby. Tak prvé modlitby mantry boli o 5:00 ráno do 7:00. Oni tam mali aj školu, tak potom sa išli učiť, vzdelávať. A večer boli opäť nejaká púdža, nejaké mantry, modlitby a večer sme sa vždy stretli na večeri. A zaujímavé na tom bolo, že oni boli takí strašne hambliví na začiatku a ja som tam cítil ako taký votrelec. Že som nevedel, že či sú vlastne radi, či som tam alebo nie som. Ale už na druhý deň sa tak osmelili a zistil som, že fakt to bola len hamblivosť. A same od seba tie sestričky si začali ku mne prisádať a mali rôzne také zaujímavé otázky, že napríklad, že oni nechápu, že prečo tam my chodíme na tie hory. Že zaplatíme veľké prachy za to, aby sme sa tam dostali, je nám tam zlé, nekomfort. Že to vôbec nechápali tomu princípu, že na čo je toto dobré. A my, že však my sme tam v takom zhone v tej Európe a že chceme si trošku aj vyčistiť hlavu. Že hej, že však to príďte sem do kláštora. Že odkáž všetkým ľuďom v Európe, keď si budú chcieť vyčistiť hlavu, že nech prídu túto sem ku nám. No a to boli väčšinou tibetské sestričky, prichádzajúce z Tibetu. Boli tam aj nejaké nepálske, ale hlavne tibetské. No a potom som si vypočúval tie ich príbehy a bolo to niekedy fakt až také smutné. S jednou, čo som sa tam tak skamaradil, tak jej príbeh bol asi taký, že už 20 rokov nevidela svoju rodinu, lebo ušla z Tibetu, tým pádom už sa tam nevie vrátiť, či na ňu odobrala pasy aj jej rodine, takže sú v kontakte len telefonicky. A keď som sa jej pýtal, že či je tam šťastná, tak fakt tak presvedčilo, povedala, že yes, I'm here very happy, že som tu fakt veľmi šťastná vďaka nášmu učiteľovi Dalajlamovi, lebo máme jeho učenie, ktoré počúvame celý deň, ale že niekedy jej chýba proste tá rodina a rozplakala sa. Ja som inak niečo podobné počul, keď som išiel nedaleko Pokhary do jedného tibetského takého, no ako nazývalo sa to utečenský tábor, a bolo to skôr také mestečko, normálne štvrť vybudovaná pre generácie Tibetanov, ktorí prišli v tých 50. rokoch po tej komunistickej revolúcii v Číne. Ale a presne takéto podobné akoby verzie príbehov som tiež od nich počul. No. Tam ich bude spústa, si myslím, podobných príbehov. Ľudí, čo utiekli z Tibetu a napriek tomu, že aj s vedomím, že možno už nikdy neuvidia svoju rodinu, radšej žijú niekde inde, kde môžu slobodne vykonávať tú svoju vieru a spôsob života, ako niekde, kde... Hlavne kultúru, no. No, hlavne aj tú kultúru. No, ja som inak bol takto aj v buddhistických kláštoroch aj viackrát, že som prespával, ale strašne dobre spomínam na to, keď my sme išli minulý rok na jeseň do jedného buddhistického kláštora, ktorý je východne od Bhaktapuru, ešte asi nejakých 100 kilometrov, volá sa Namobudha, a to bolo, že skoro úplne neturistické, veľmi, veľmi málo turistov tam chodí, aj to pozná, tak sme tam išli na jednu noc a my sme tam zažili obrovské povodne v tom čase, respektíve, že bolo 3 dní po tých povodniach, keď my sme šlapali do toho kláštora, ktorý bol hore na kopci, a všetky cesty tam boli, akože pre auta, boli zaplavené hlinou, blatom, lebo boli zosuvy pôdy. A my sme si aj tak povedali, a my už keď sme sem došli po tú cestu, tak my si to vyšlapeme. Tak sme asi hodinu šlapali hore do toho kláštora cez všetko to blato. Ale nakoniec to patrilo k jedným z takých
asi najkrajších zážitkov. Veľmi bol poničený ten kláštor, čo bolo také smutné. Na druhú stranu extrémne sa mi páčilo, jak všetci tí ľudia z takých tých dediniek a usadlostí z kopčekov, ktoré boli krásne vidieť od toho kláštora hore, lebo to boli zelené kopce a zrazu len tam dedinka, tak rozprsknuté po okolí. A normálne ľudia prichádzali a pomáhali upratovať, opravovať ten kláštor v priebehu tých pár dní, tak nás tam aj ubytovali a presne, ak ty hovoríš, ranná pudža, že sme tam išli sa pozrieť tiež a teraz všetci tam rozprávali, prečítali rôzne tie mantry, všade rôzne hudobné nástroje, všelijaké také tie bubny, trúby, taký ten gong, čo má tými vibráciami čistiť zlú energiu zo vzduchu. Takže ono to je síce trošku také monotónne, ale keď človek sa tam naozaj tak usadí v tom tichu, potom po chvíľke niekto príde, dá ti nejaký čaj, dá ti nejakú takúto malú misku s tým jedlom, čo všetci dostávajú, tak ja som sa ozaj cítil, že aj keď som tam možno taký cudzí element, tak v konečnom dôsledku, jak ty si hovoril, že možno oni sú tiež hambliví, ale v konečnom dôsledku je úplne v poriadku tam takto prísť a že svojím spôsobom nás tam ako aj vítajú s takouto úprimnosťou. Takže tiež si myslím, kto cestuje do týchto častí sveta, silno odporúčam, či už aspoň na 1-2 noci si to vyskúšať, kto chce, že vydržať aj viac. Ty si koľko nakoniec vydržal? Plán bolo 10, výsledok 6. No, tiež veľmi slušné, myslím, že? No, lebo tam to bolo v princípe zase o tom, čo som hovoril na začiatku, že umenie byť len sám so sebou. A to umenie sa u nás stráca, takže to bola... Ale je to aj náročné, no. Ťažko sa skáče do toho, že zrazu človek by bol 2 týždne len tak sám so sebou niekde. Akože časom si asi človek zvykne. Ja som tam dokonca stretol jeden západňák, čo tam bol, tak to bol nejaký Nemec, oblečený ako buddhistický mních a on tak zaskočený na mňa pozerá, že čo tam robím a sa pýtam, že čo tam robí on, že on už je tu 2 roky a on sa ma tak zlakol, že normálne utiekol odo mňa, že on asi nechcel byť s niekým zo západu, on tam zrejme utiekol, akože neviem, či pred niečím, alebo proste len chcel začať čínať. Som ho vyšokoval, sme si nabrali jedlo na večeri a vyšokovaný utekol. A tiež asi predpokladám také, že rýža a nejaká potom omáčka s nejakou zeleninou, nie? Rýža, dál, zelenina, šalát, každý deň do kolečka. Chutná strava, príjemne dokrútená väčšinou. Chutná, ináč toto ja viem jesť aj do kolečka, aj keď je to fakt, že jednoduché, ale... Vo všeobecnosti teda ale nepálska strava, mne to príde ako taký mix niečo medzi Indiou a Tibetom v podstate, nie? India, Tibet, Čína. No. Taký mix. Však oni tam majú aj také tie rezance chow mein, čo sú zase z toho čínskeho vplyvu. Momo, národné z Tibetu viacej. A tukpa, polievka, taká rezancová. A ja je moje obľúbené nepalské jedlo. Lebo dalbat, to si dám, ale asi nie každý deň. Inak to je národné jedlo. A to, že keď sa tam povie, že národné, tak to je že doslova, lebo to tam je každý deň. Sice na viac variácií, ale ja tým, že tam mám tých kamošov a oni nie sú úplne že chudobná rodina, ale aj napriek tomu oni to jedia každý deň. A pritom len šošovicová vlastne omáčka, rýža, chleby, niekedy k tomu dajú kurecinu, niekedy nie. Zeleniny nejak. A pritom oni by si vedeli dovoliť jesť čokoľvek, doviesť si pizzu alebo čo, ale jedia to do kolečka. Ja mám najradšej asi momo, musím povedať. Aj momo. To je úžasné. Proste taštičky, ktoré sú uvarené, alebo teda udusené, alebo v niektorých prípadoch sú ešte vypražané. Presne tak vypražené, ale ja mám radšej tie udusené. A ja si dávam tie také čerstvejšie mi to príde príjemnejšie. A je ich tam však viac variant, niekedy sú so zemiakmi, so zeleninou, niekedy s mäsom. Takže dá sa to tak variovať, ale ináč tieto taštičky nájdeš všade vo svete, len sa inak volajú. Pri Gružinsku sú to činkali, áno. Sa aj na Slovensku pelmene sú niečo podobné, len každá tá kultúra tam dala niečo to svoje. No a ešte takto na záver by ma zaujímalo, že čo ty a tvoj vzťah ku Katmandu? Katmandu, ono sa to ináč tak doplňa, tým, že aj tento kláštor bol v Katmandu, a stále tam postupne objavujem aj nové veci, ale od začiatku mám ten vzťah pozitívny. Len som chcel ešte dopadať k tomu kláštoru, že ak som tam vydržal 6 dní, tak vieš, čo som prvé spravil, keď som odišiel? Dal si pivo. Nie, išiel hľadať Wi-Fi. Sme závislí na tom, nie? Sme závislí. Ja tiež, všetci sme závislí. Ja si to priznávam, že je tam fakt normálne také nutkanie bážiť po tom internete, keď ho dlhšie človek nemá. A potom som ináč objavil priamo nad Katmandu taký nádherný trek, kde takmer iné nechodí, ale to by bolo asi na dlhé rozprávanie. Ale sú tam stále proste treky, ktoré sú aj blízko Katmandu. Že z toho Katmandu si človek vie nájsť niečo také nižšie, že? Ja som priamo z toho kláštora išiel takzvaný taký Helambu trek,
cez Shivapuri, národný park, taký malinký. Ale to je taký džungloidný trek. Tam nemáš až toľko tých zasnežených výhľadov na 7000 a podobne. Je to také viac o džungli a o dedinkách v džungli, ale o to viac niekedy príjemnejšie tými ľuďmi, lebo není sú tam zvyknutí na turistov a vieš tam byť, že úplne sám a máš to hneď nad Katmandu. Len väčšina ľudí chce vidieť tie nádherné výhľady z tých fotiek. Tak toto je také opomínené, ale špeciálny skrytý typ. Hej, a keď to spojíš tým kláštorom, tak je to už dokonale. No a teda to Katmandu, ako ho vnímaš? Vnímam ho ako v podstate, keby si mám vybrať nejaké moje, že druhé domovské mesto na svete, tak by to bolo Katmandu. A od začiatku, aj keď moja prvá cesta v Nepále bola v rámci Katmandu v podstate len Tamel, tak už tam som si ho obľúbil, lebo Tamel je turistický, ale tým, že to je taká spleť tých rôznych uličiek, tak tam vždycky máš tiež čo objavovať. Tam zajdeš do nejaké uličky, zrazu si na dvore u domácich, zajdeš do vedľajšej, zrazu tam nejaký malý hinduistický chrám. Mám tam aj taký obľúbený buddhistický chrám, neviem teraz, jak sa volá, ale on je fakt taký maličký, ale má tiež takú príjemnú atmosféru. A je to taká spleť tradície, autenticity a už aj toho západného turizmu, ale tak primerne namixovaná, že vždycky, aj keď nemusím, tak vždycky tam strávim pár dní. Inak Tamel je úžasný, celé Katmandu, len človek sa musí pripraviť na ozaj veľký chaos, ruch, zvýšené znečistenie, ale to je podľa mňa tak kultúrne založené mesto vo všeobecnosti. To kričí tá kultúra nepálska z každého rohu snáď. Podľa mňa výborné kombo zažiť aj tú stránku toho Katmandu, aj tú stránku toho kľudných tých hôr čistých. No, áno. Katmandu, aj keď je turistické mesto vidieť. Všade možné sú nejaké suvenírové shopy, obchodíky. Hlavne aj v tom Tameli, kde naozaj aj na každom rohu človek vie niečo kúpiť, aj také, že turistické. Ja musím povedať, že sa tam cítim extrémne dobre, napriek tomu, že ja nemám rád tieto zbytočné turistické miesta, ale Katmandu je úžasné. Podľa mňa je stále veľmi autentické mesto, aj napriek zvýšenému množstvu turistov. Veľmi. A zachovalo si to svoju tvár, podľa mňa. Veľmi. Ako Tamel trošku skazený, ale keď si to tam aj pospájaš s tými takými najznámejšími atrakciami, ako Svajabunat, Monkey Temple, ktorý sa týči nad mestom. Ale viete, tam okolo, že... opice, tiež hore, krásna stupa, krásna atmosféra, ale vieš tam kľudne vybiehnúť z Tamelu si tam za 45 minút, potom tam za letiskom, asi severné Katmandu, tam je ten Pašupatinat, to je taká malá Varanasi v Katmandu, kde prebiehajú tieto ceremonie spalovania nebožtíkov hinduistov. Tam som to zažil aj inak prvýkrát, že Varanasi som išiel až neskôr, keď som zažil práve Pašupatinat. A samozrejme Varanasi je veľkolepejšie, kto už bol vo Varanasi nemôže čakať, že teraz ten Pašupatinat, že by to nejako tak navýšilo, ale stále mne to príde, že naozaj zobrať Varanasi, presne tú atmosféru, aj ten pocit tých chrámov okolo, dáš to do strašne takého maličkého. A je to tam. A je to presne, je to proste Pašupatinat a nemusí človek cestovať teraz hneď do Varanasi, pokiaľ to chce mať tak na jednom mieste, že sa ponáhla alebo chce nejakú tú ochutnávku toho a zase to pálenie tradičné hinduistické tých mŕtvol, tie tradičné pohreby, ak to potom do tej svätej rieky tam zosunú, tak to sa tam deje, že stále je tam kopec tých spalovní a sú tam úžasné chrámy okolo. Čiže to nie je len teraz, že pri rieke sa niečo spaluje, ale to je celý obrovský chrámový komplex, predsa však pre nepálskych hinduistov najposvetnejšie miesto v Nepále. Takže naozaj to miesto dýcha takým tým duchovnom a za mňa možno aj rozmýšľam, že asi moje obľúbené miesto celkovo v Katmandu, že pre mňa má strašne taký silný vnútorný akoby odkaz, alebo jak to povedať. A mi je krásne, že to každé miesto má inú atmosféru. Že nemáš len jeden pocit v celom tom meste, ale pekne to takto môžeš striedať. Zase od Pašupatinatu kúsok je Budha, tá obrovská stupa, alebo celkovo Budhanat, to je tibetská oblasť, sever Katmandu, kde sa usídlili tibetské komunity, je tam veľa kláštorov buddhistických alebo aj tibetských škôl. Takže takýto pekný mix viete zažiť, keď sa poponáhľate aj za jeden deň, ale to neodporúčam. A my väčšinou sme len v Katmandu 4 dní a vôbec to nie je stratený čas. Ja si myslím, že minimálne na Katmandu 3 dní. Minimálne. A 4, keď chce byť človek tak v klídku. Ideálne. A to uvidí len to také možno najznámejšie. Tiež si myslím. A keby si tam chcel zostať mesiac a spoznávať fakt aj také rôzne iné zákutia,
tak sa tam nemusíš úplne núdiť, ako keby si chcel vyskúšať, dajme tomu ten pobyt v kláštore alebo nejakú jogu, alebo tam dobrovoľničiť, že miesto, kde sa dá zostať akokoľvek dlho a nenúdiť sa a vie to byť veľmi prínosné. Myslím, že Nepál toho ponúka naozaj, že extrémne veľa. Keď máš vypichnúť nejakú že najkrajšiu spomienku z Nepálu, tak to na záver máš niečo také? Možno okrem ešte toho, čo si hovoril o tej Annapurne okruhu, čo si tam zažil, ten vnútorný pocit? To ma ako napadne vždycky prvé, ale potom už možno také určite, ja keď som došiel prvýkrát na to Torongla sedlo v tej zime, tak ja som sa rozplakal. To bolo prvýkrát, že som sa rozplakal na horách z toho, že to bol fakt taký môj dlhodobý cieľ a zrazu sa to stalo, ale to není to, čo idem povedať. Dneska sú pre mňa najkrajšie zážitky, keď vyjdem na kopec s kamarátmi, klientmi a oni sa rozplačú. To je krásne. Že sa to tak otočí a vidím na nich, že to, čo som ja prežíval, tak zrazu prežíva niekto iný a aj s nejakou tou mojou pomocou. To sú krásne zážitky. A napríklad teraz naposledy, však ja som sa tady vrátil vlastne nejak mesiac a pol dozadu, tak tá moja kamošská rodina, ináč to je rodina, u ktorej som býval ten prvý krát v 2015. To je presne tá rodina, s ktorou dneska spolupracujem na týchto trekoch, alebo spolupracujeme. Tak oni mali výročie svadby, myslím, že neviem, či teraz 40. alebo 50. a mali taký hinduistický ceremoniál okolo toho. A oni tým, že oni mňa berú už ako keby nejakého syna, tak ma tam dali do pozícia nejakého takého guru toho ceremoniálu, aj keď som nevedel, že o čo sa tam jedná. A ja som im musel dávať tie tyky a krmiť ich takým... Ale a to je veľká podsta. No to je veľká podsta. A to ma tedy tiež veľmi dojalo a aj na nich, že som videl, že sú stále spolu nejak tak šťastní a dali mi takúto poctu. A aj keď žijú taký, že úplne ten patriarchálny spôsob života, že muž zarába, on má tú agentúru na treky, žena je stále v kuchyni, ale to neznamená v ich kultúry vždycky, že tá žena je nespokojná, alebo tak, oni v tom žijú od narodenia, takže im to takto funguje. Ďakujem ti veľmi pekne, Tomáš, myslím, že ísť s tebou na trip do Nepálu, tak myslím, že to je ozaj že zaručený autentický zážitok, nakoľko človek, keď sa dostane ešte presne ku tým komunitám ľudí trošku hlbšie a spoznať to z takej tej inej stránky, než len obdivovať všetko to krásne, čo okolo, čo Nepál je nádherný, ale ozaj to vnútorne prežiť. Tak to pridáva ešte takú špeciálnu hodnotu. S tebou máme v podstate naplánované aj na koniec roka 2005 na jeseň, aj na začiatok roka 2026 treky, mimo iného. Takže kto máte záujem o takéto dobrodružstva, neváhajte a môžete sa prihlasovať a s Tomášom vyraziť do hôr. Tomáš, ďakujem ti veľmi pekne ešte raz. Ďakujem a ja budem sa veľmi tešiť, keď sa ktokoľvek ku mne prída, lebo ja sa úprimne na to teším tiež vždycky. Aj keď to je pracovné, nepracovné, budem sa tešiť. Už čoskoro sa budeme počuť pri ďalšom dieli podcastu Balu bez hraníc. Čaute.